Ak by Pán Boh ostal v kostole, tak... Myslím si, že v tomto naše chápanie náboženstva je veľmi limitované štými stenami. A samozrejme, úplne uznávam a chápem to, že chceme mať miesto, kde budeme Pána Boha uctievať ako nejakú budovu. Ale nezabudajme, že nie Pán Boh je v kostole, ale aj ten kostol je v Pánu Bohu, ale ďaleko viac presahuje Božie kráľovstvo, kostol, naše spoločenstvo, našu farnosť. Pretože Božie kráľovstvo... Viete, Ježiš nepovedal, že choďte a tvorte mi proste spoločenstva alebo farnosti. On povedal, choďte a činite mi učeníkov všade. Choďte. A ja myslím, že toto choďte, to je to podstatné. Nebyť zafixovaný na nejaké jedno miesto alebo upätý na nejaký jeden štýl, ale reálne ísť. Takže ja myslím, že to, že Duch Svätý pôsobí inde, je úplne prirodzené, ako keď sa voda vylie z pohára. No, tak nemôžeme obviňovať tú vodu, že sa z toho pohára vyliala, pretože to je prirodzenosť. A myslím si, že Boh nikdy nechcel ostať len v kostoloch, lebo on sám hovorí, že on neprebýva v chrámoch vybudovaných ľudskou rukou, pretože my sme jeho chrámom. Čiže kdekoľvek idem ja, tam Boh ide so mnou a tam ide so mnou, tam ide jeho prítomnosť so mnou. Takže Boh potrebuje a chce chodiť všade tam, kde sme. Druhý Vatikánsky koncil veľmi jasne toto definuje a doporučujem čítať dokumenty Druhého Vatikánskeho koncilu, kde hovorí, že potrebujú kresťania ísť do médií, do školstva, do podnikania. Toto sú výzvy bývalých zosnulých pápežov, ktorí apelovali na ľudí a hovorili, prosím vás, choďte tam, kde my sa nedokážeme dostať, tak tam choďte aj vy, lebo vy môžete ísť tam, kde my sa nedokážeme dostať. Takže myslím si, že v žiadnom prípade nie v kostole, ale určite von. A ja keď som sa pýtal sám seba tú otázku, že či už nie je niečo príliš, tak zhodou okolností som vtedy čítal o Dávidovi, ktorý tancoval pred archou a tancoval tak, že všetky jeho šaty popadali. A keď niekto spomína kráľa Dávida, tak si práve vždycky predstavím toto. A myslím si, že potom, keď niekto dvíha napríklad ruky pri modlitbe, tak je to dosť málo a nepríliš. A mám pocit, že život s Bohom je o tom byť s ním stále a byť s ním vo všetkom. A to znamená nielen v myšlienkach, nielen v tichu, ale tak ako keď som vo vzťahu, chcem tomu druhému človeku vyjadriť všetkým, čo mám, to, čo k nemu cítim. Preto myslím si, že je úplne prirodzené a takisto Biblia je plná toho, čo ľudia dokážu robiť, keď sú zamilovaní do Boha. Takže myslím si, že to nepreháňajú ľudia. A niekedy to je také pomýlené úplne, že Boha zavrieme v kostole, v bohostánku, alebo pribieme ho na kríž a nech tam je a nech nevstupuje do našich životov, ale to je obrovský omyl a myslím si, že už postupne sme z toho tak vyrástli, že Boh je súčasť života. On, Ježiš hovorí, že je s nami po všetky dni a že je všade. Ja aj teraz, keď sedím vonku, tak môžem zažívať jeho prítomnosť. Kdekoľvek som, tak môžem vedieť, že Pán Boh je pri mne a ja by som bol nadšený z toho, aby som raňajkoval a vedel, že Pán Boh je pri mne, alebo večer si lahol spať a vedel, že Boh je pri mne, že ma miluje plnou láskou a ja by som to prial všetkým ľuďom, aby nezatvárali Pána Boha nikde, ale aby s ním stále kráčali a všetko, čo robia, robili v Bohu, lebo to je to, do čoho on nás chce pozvať. Potom sme v jeho pokoji, v radosti, potom sme v absolútnom bezpečí. Ani jeden vlas na mojej hlave nebol vypadnutý bez toho, aby Pán Boh o tom nevedel. A ja to viem a to mi dáva takú úplnú dôveru v to, že ja kráčam s ním a som s ním stále a naozaj on je ten, ktorý chce byť v našich životoch, v našich rodinách, v našich mestách a dedinách. Prosím, nezatvárajme ho do kostola, to nie je správne rozhodnutie.